No, dneska vás vítam u ďalšieho videjka po dlhej dobe, no, možno takých 20 dní, to určite bude. No, tak a dneska si ideme zahrať túto hru, takúto hru si ideme zahrať. Dúfam, že to bude OK. Tá hra. Tu mám ísť. Chcú ísť tu. 2000 coinov. No, 9000 coinov a sem potrebujem ešte 14 000 coinov. Dokopy to je 20 000 ako keby. 24 000 v podstate. 23 000 asi to by bolo asi. Neviem a dneska by som rád získal aspoň tých, neviem, aspoň 110 týchto vecí, týchto proste tých pointov, tých proste power, z tých pavrov ako keby, potrebujem získať aspoň 210, takže my môžeme ísť na to. Ja už hádžem týmto krabicou. Čo? No, a vlastne takto, by som rád získal aspoň tých 120 alebo 110. Ja som veľmi rád získal, aspoň jednu legendárku, by to bolo OK. Jedna legendárka v dnešnom videu. No už fakt po dlhej dobe točím akože. Pokiaľ by ste si... Ja som jedno točil video, kde som chcel, jak sa volá, natočiť 20 minútové. Chcel som tam dať legendárku, aj tam bolo v tom videu, ale... Ale nič takého sa nepodarilo. Takže sme museli, tak to video nevydalo sa a vlastne, a potom vlastne po pár dňach mi padla legendárka a zase po pár dňach som to zapnul a vlastne som sa stal takto. Padla epika a je to. A proste bolo to. No, že to by bude OK. Nejaká džungľa. Pamätáte si prvé video, ktoré bolo 4-minútové a tam som že spadli do džungle. Teraz je presný opak. Ale akurát taký iný presný opak. Ja tu skáčem jak Tari normálne. Tari parku tu skáčem normálne. Tari. Úplne Tari. Tari. To sa vyplatilo. Niečo mi dal? Nedal niečo? Nedal, neviem. Dajte mi prosím, niečo mi daj. Čo mi dal? Asi coiny. A to asi nie, ale vy to asi uvidíte, čo mi dal. Lebo ja vôbec neviem. Hej, daj mi to. Neviem, čo mi dal. Kýpek, ale vylezem úplne na vrchol tohoto stroma. Tari normálne, Tari. Jo, to je mačička. Ešte jeden pet. Ešte jeden pet. Som si myslel, že budem mať mačičku, ale ja mám chorítnačku. Nebojte. Ja, vieš, keď sa... No, dáva potom odkaz, že jak sa dostanete na tú hru, nám to potom dám. Nám dám odkaz vlastne na tú hru. Že ak sa do nej dostanete. Možno teraz vám dám odkaz. No neviem. Dám vám teraz odkaz asi. Neviem. Mám teraz odkaz asi. Tak dávam teraz odkaz vo videu. Vám dám odkaz. Ukážem vám odkaz.
že mám ten odkaz. Tu máte odkaz. Tak. Nie, toto nie je ona tá hra. Toto bolo Rivals. Tak, tu mám Rivals odkaz a ešte jeden odkaz. A tu máte tú hru, čo hrám. Tu máte odkaz. Ak by ste chceli. Ja spravím toto. Kde vlastne tu vlastne vec. Je taká ešte plocha. Máte vlastne odkaz za tú hru. Tu sú nejaké ostrovy. Ja som si to úplne spoilerovať. No, tak vlastne túto hru. Tu máte na tú hru odkaz. Vlastne máte odkaz na tú hru a my ideme na to. No. Ideme na... No. Ukazoval mi to, že tam... Aha, tuto je diera, presne toto. Vlastne táto diera. Čo? To tu ukazovať, že tu je taká diera. Čierna. Tam ukazovať, že tam bola nejaká čierna diera. A nie čierna diera, ale ešte tam je ten komín. Že musím zase vyliezť ako tady. Čo ten tady vôbec dáva? Neviem. Ale idem tam vyliesť. Môžem natáčať aspoň chvíľku. Možno budú videá vydávať sa často, lebo školu nemám teraz, týždeň. Takže môžu vydávať videá. Sa budú vydávať. A kde bola tá točka? Tú točku som videl niekde tu, nie? Bola tá točka. Tam hore bola točka. Tam som tú točku vyslal. Epika, let's go, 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 let's go. To som nečakal, že mi niečo tam padne. Poď, niečo dobré. O nie. To je tak trochu slabé. Tak to môžem rovno vymazať, lebo ja mám 49 meč, takže trochu... No nie. A som si myslel, že to bude, no tak v ďalšom diele získame asi legendárku, neviem. No, je stúčka, ale tu nikde nevidieť to. Nikde nevidieť, proste vidieť. To bolo tesné. Ja tu lezem a nič. Čo to je? Check you, Dustles. To sú ma typeče nejak drahé, ako si. Toto ma typek ako si drahé, nie? To ja či odchádzam. Idem do morí. No, svätých morích. Poď. Dobre, to není moc olka. 8 miliónov! Koľko to má vejvok? Pozerám sa na to. Na zúbok 6 vejvok. Tak to pomoc. A moc nevyšlo teda. Sa vypoď moju zlatú korytnačku. Spawn. Hej. Tak. A korytnačka je na svete. No,
ešte by som si chcel získať tú legendárku, ale asi napadla epika. Neviem, či za epikou to pôjde. Skúste to napísať do komentárov, že či to pôjde aj za epikou. Legendárka môže ísť na ten deň. Bo ja neviem, možno asi nie už. No, dúfam, že sa vám táto časť videa ľúbila. Ale ešte nejdeme končiť videom. A ešte počkáme, že kým sa toto vyplnú. No, dobre, dúfam, že sa vám táto časť videa ľúbila. Pokiaľ hej, tak dajte like a my ideme na ďalšiu časť. No, ideme na ďalšiu častičku. Jasne, equipneme si všetky veci, čo sú najlepšie. Nič nie je najlepšie, takže budem musieť tak trochu povymazovať. Proste tak sa to robí, proste, keby ste ti niekto nehovorili, že ak sa to má robiť, tak get directing, počkaj, no, nerobí sa nič, tak, a tak, op. Čo tu mám ešte 26-kový chat? Late? Čo? Ešte tu sa vie ešte ďal. Ešte si dá preč. No a teraz si to všetko dá dole, že to mám zamknuté. Takže nemám zamknuté. Tak. A teba ideme na ďalšiu hru rovno. Nie. A ja už rovno ideme na ďalšiu hru. No. Jakú hru by sme dali ako ďalšiu? Možno toto byť youtuberom. Ja som jedenkrát ju úplne celý dom dal, ale ja som dal rebirth a tak trochu sa mi to zmazalo a no, vidíte sami, no. Ale teraz som práve youtuberom a toto je vlastne to, no, idem sa ešte vyčúrať. No, som tu a idem na to. Som tu a idem na to. Byť youtuberom. No, nevolá sa to tak, ale dal som vám vlastne taký odkaz, menší odkaz. Teď sa stoptete na tej časti. Som získal backpack? Z toho asi som získal backpack. No tu vidíte, že sa mi to celé rozstovalo. A prečo mi tu šípka, keď som... Akože ja viem, že tu sa zbierajú odberateľoch, akože, ale že akože toto... Tu mám mobil, som si ho kúpil, ja mám pro kameru, takže... Máme čo ešte? Máme jednu vecičku tam vonku, ale... No, máme tu aspoň svetla. A tu vlastne som rád na YouTube tunele. V reálnom živote to asi nikdy nedočiahnem. Lebo napíšte do komentárov, či vidíte moje odberateľov. A jak vidíte, lebo ja ich nevidím, takže... Asi za toho nikdy nedočkám tohoto. No ale ideme zarábať. Moja cesta zarábania, že to viem.
koberček, vlastne močka, ja ho mám v svojom inventári, bo hrám na mobile. Predtým som mal na tablete, ale teraz hrám na mobile. Tak, na to ideme na to. Asi som, vidíte ten, čo mám backpack vzadu, taký YouTube, to asi som získal za ten rebir. To mám v každej hre, no, asi iba v tejto. Čo mám takúto jednu vec, ideme tohoto trošku typečka. Aby som povedal, proste nejak trošku vytroliť. Tak to ideme vytroliť. To je T1, a to dostane silnú odmenu. Tak. Si mi zoval skôr peniaze, tak toto asi bude, toto nebude môcť. OK. Nebudu môcť OK, toto nebude môcť OK. Ale tento týpek je taký, že vypadá, že má veľa. Veľmi veľa, akože money, takže ideme ho trošku potroliť, tam krásne neviem, kde je, ale toto je čo? To je tento typeček, to je tento. On má tiež meč diamantový. Takýto meč tiež má. Ja som išiel do tamtoho doma. A nie do tohoto doma. To je potom trošku divné. Že má. On nemohol. Počkaj, on sa tak vylevoval. Som nemohol tak rýchlo vylevovať. Už chápem, to je ten z druhej strany. No takto poď sem, no takto si berem koberec a takto to neskončí. To neskončí, kámo. Takto to neskončí, týpeček. Toto neskončí takto, ty jeden. Idem po ňom. Kámo. Idem po ňom. Nie rovno meč. Tak a poď. Potom som išiel do toho veľkého doma minulé. To je tento typeček. Tak. To je trošku divné. No takto poď sem, kde je ten typeček. Kde je ten typek? No poď sem, ja ťa tu hľadám, ty vole. Ja som tu, stojím ja. Tu je, toto je on. To jak? To neviem, jak sa stalo, ale radšej to ani nebudem hovoriť, lebo Ferko tu asi ide škrábať stoličky. Wow! Nie, prosím, nie. Všetky fetíš. Ja som mu dal. Skovaj sa do mojho doma. Tak toto bolo veľmi tesné. Radšej si zovem koberec. Lebo toto, jak by vyšlo na ten kopec, neviem, čo by sa stalo, ale teraz idem troliť. Teraz ho typečka idem troliť. Alebo teraz troliť. Že on nemá oblak. To čo je? Či vole. No tak ten týpeček akože, neviem kam chce lietať, normálne my tu letíme. Neviem kam to chce byť, akože čo robí? Neviem, čo chce robiť. Týpeček lieta. Že, trochu ti nerozumiem.
Počkajte tú chvíľu. No, tak. Dúfam, že sa vám toto videjko ľúbilo. Pokiaľ tak dajte like a zatiaľ čus čus.